Ty si okrem iného aj varietná artistka. Ano. Co to konkrétně znamená? Je to vlastně akrobacie, buď pozemní nebo vzdušní a já jsem spíš na tu vzdušní. No, ja mám taký nápad, že čo keby sme spravili, že pozemnou vzdušnú variáciu. Poznáš film... Hříšný tanec. Presne tak. Čo? Vieš, ja by som bol Patrick Swayze, ty by si bola... Nekoukala jsem se na ní upřímně. Nevadí, ja ti to ukážem. Ja by som bol Patrick Swayze, ty by si bola tá baba. Tak poďme, ty sa poďme rozbehneš na to, a ja ťa takto zdvihnem. Já si nejsem úplně jistá, ale já jsem... Bojíš sa mňa však? Ne, já se bojím, Že pádneme dozadu. Já tobě. Nie, v Já pohodičke. si spíš taky myslím, že... Ale ja to chcem skúsiť. Ja som sa rozhodol pred kamerami, už to musíme skúsiť, vieš. Pojďte, Hej? pojďme. Neznám. This is true. Ty si mala dať nohy ešte dozadu. Ja som jej dal palce pod podprsenku, ty vole. Sorry. OK. OK, skúsme. Dobre, druhý pokus, hej? Fú. Takže to dáš až na druhý pokus. A vážne máš 60 kg, lebo... Ja, OK. Daj mi facku, dopoď. Šájo, spievaj. The time of my life. Bola si super. No, bola si lepšia ako ja teda. No.